Dneska bude videjko s Pet Simulatorom. Pet Simulator 99. Takže Pet Simulator 99. Do videjko nebolo, sorry, že ale nemám plán, takže sorry. Takže tak. To sa mi tak takže neviem, som nehral dlho Pet Simulator, takže to si musím asi urobiť. Takže no. Dobre. Tesky. Do arena. To som dopadol, nehral som to dlho. Súťaž o... Zajme sa. To je. Není to také strašné. Ale je súťaž o... To je. Jednotka. A dvojka. Okay. Počkaj, ktorý to je? Ne, to není ten. Ten je... Počkaj, to je ten? To nie je on. To je... Ne, to je tak potom na... jednotke. Yes. Okay. Taká to je. Je... súťaž o... hrajú... tá kusy. Je to kusy. O... je to zacné... jeden kus... čo 3 pety. Hej? Je giveaway o 3 kusy. Podmienka je mať odber, mať like, zdieľať to kamošovi a napísať do niku nick môj. Takže môj nick je takto. Poďme do spam. To sa respamnem. To sme spam. Respam. Reset? Tak asi nejde respam. Tam idem poletiť na... 100. Nemá rád, takže môj nick je tento. To je súťaž, takže napíšte jeden, bude sa súťaž vylosovať na kolese šťastia. Môj nick je to buď, alebo takto. Mám. Neviem, čo ide. Tak dobre, tak nejdem. A to je môj, tak ho mi ukradol súťaž. Ale dobre. To neukradol, ale to je môj nick. Takže môžečko, no tu napíšete napríklad alebo napríklad zapoj do súťaže. Dobre, také buď beta, alebo gemi, jedno. Choďte mi, proste poďte. Bude sa hlasovať, takže napíšte, píšte, niky. Takže, pozor, že som nebol aktívny, ale píšte. Takže,
budem rád za odber, za like. No. Idú hore odbery, takže tak, takže píšte, idem to vylosovať na tomto kolese, tento spin, idem to vylosovať na tomto spine, takže píšte svoje niky, daj nechať like, odber, bude to tak losovať, keď, tak aspoň, a neviem ešte, a bude sa to tak aspoň týždeň, alebo tak, minimálne bude sa hlasovať, takže dajte odber a like, tak čau.